ideme. Poďme veľmi rýchlo, sme tu, poďte. Aj 248, to je iná, prejdi cieľom, to je ono. Je ti to dobre, poď k nám, neboj sa, poď, super. A ešte máme dvoch chlapcov na trati. Pekne nám to ide, 61 cieli, poď, výborne. A ideme ďalší, ešte posledný, ešte vás 2 metre, poď ešte, niče, 20 cm, a sme v cieli, poďme, výborne. Poďte, všetci do cieľa. Chlapci, a ešte ďalej, len poďme, šľapte. To je šikovné, niečo, výborne. Preletíme cieľom, ideme ďalej, neostaneme stáť, ideme ďalej. Poď, ešte ďalej. Toto je ako sada, noha správa doľava, zľava doprava, výborne. Aha, dostávajú, no, ale ty ho už máš? Ale ešte dobre veľkosti dresov, čo? Teraz majú misky. Takže za pár okamžikov už môžeme očakávať aj malých cyklistov. Policajti, a už tu máme prvého. Prvý finišuje do cieľa. Je to William Bánin. Phoenix Bike Bratislava ukázal svojim prenasledovateľom chrbát, stúpaní na diel a svoj únik dotiahol až do víťazného konca. Neskúsenosť kadetov Jano Stejskal to kedysi zvláda. No to je špurt 28 a 7. To bol 38, ale predtým ešte jeden z tých pretekárov, takže... Tak ti oznamujem oficiálne, že čas víťaza tohto ročníka je 3:31:23. A teraz ti niečo k tomu poviem. Neviem, či to bol môj doping, ani si nechcem prihrievať polievočku za to, čo sa udialo dneska tu, ale za nitrianským právnom som pozeral na hodinky a som si hovoril, no to snad není možné. A hovorím Romanovi Zrelicovi, zavolám to Roman, však oni idú na rekord dneska. Tí chlapci 5, tak som im kričal tomu Lukášovi, počúvaj, to není len o tom, že budeš stáť na 5 dní najvyššie, ale aj o rekorde. A on z toho bicykla mi hovorí, no hádam, nemôžem poraziť môjho trénera. Ale hovorím, môžeš. Tak chlapec si dal povedať.
No Lukáš, poď sem, prosím ťa, kde si? Tvoje dojmy, Lukáš, tých dnešných pretekov. Popravde nemám slov. Nečakal som to vôbec, že takto sa to celé vyvinie, celý pretek. Takže od začiatku sa išlo vysoké tempo a potom vlastne ten finál, ktorý sa vytvoril. Som šťastný, že som bol predu, že som si to tam chytil. Potom už sme sa iba s chalami striedali a tu na posledné kolo na dieli vlastne sa to celé potrhalo. To je teda štvorica najúspešnejších junioriek. Nečekala. Takže na stupeň víťaz postaví s číslom 3 rakúsky pretekár Thomas Tichler zo Štajerska, reprezentuje tamojší Grác. Miesto druhé maďarský pretekár Zenety Šiatlo, Team United Shipping. No a veľký aplauz si zaslúži naozaj nie len tá petica pretekárov, teda od miesta Olšár, Sidlo, Tichler, Šiatlo, ale aj ten, ktorý ukázal všetkým nakoniec chrbát v cieli, Lukáš Panáček, Dukla Banská Bystrica. Srdečne blahoželáme a navyše, dobre si zapamätajte. Povedal, že nemôže poraziť svojho trénera Maroša Kováča, štvornásobného víťaza týchto pretekov a držiteľa už fúzatého rekordu, ktorý mal hodnotu 3 hodiny, 33 minút a 25 sekúnd. Ale jeho zverejnec to dokázal, prekonal svojho trénera a stanovil nový rekord tohto podujatia. Čas 3 hodiny, 31 minút a 23 sekúnd. Na čo si ja pamätám takéto veci? Takže ho prekonal o celé 2 minúty a 2 sekundy. Absolútny víťaz dnešného podujatia Lukáš Panáček, Dukla Banská Bystrica. Pozrite sa na ten pamätný pohár. Ten už držali v ruke aj pretekári z Kazachstanu, aj pretekári dokonca z Austrálie, aj z rôznych iných krajín a pribudne tam, keď to Lukáš otočí tak, pozrite sa, čo je tam tých mien. Ale ešte, no bodaj by som sa dožil, keď to bude všetko oblepené, to už bude stý ročník tých Znievských dní cyklistiky. Pribudne tam teda po tomto ročníku meno Lukáš Panáček. Na okrem tej tisícovky, možno sa mu niečo ujde, ale to neviem, od organizátorov aj za prekonanie krásneho rekordu tohto podujatia. Ďakujeme veľmi pekne. A to ešte tu nebolo. Moment. Áno. No a to môžeme urobiť teraz, nie? Výborne. Takže tu máme technického riaditeľa podujatia, ktorý odovzdá ešte zvláštnu cenu za prekonanie rekordu. – 24. august 2025, 63. ročník. V slovenských Pyreneích zapíše sa opäť zlatými písmenami do histórie, pretože ten, ktorý otvára to šampanské, je držiteľom nového traťového rekordu na 150-kilometrovej trati. Ja sa uhnem.